Od útorka 20. októbra majú učiteľky handlovských materských škôl nových pomocníkov. Nakoľko sú centra voľného času mimo prevádzky a finančne sú teda zabezpečované z originálnych kompetencií mesta, bolo možné týchto zamestnancov využiť v materských školách. K tejto zmene pripravuje ministerstvo školstva aj dokument, ale týchto zamestnancov bolo možné využiť aj v súčasnosti. A momentálne sa títo zamestnanci nachádzajú, jeden zamestnanec je na Cintorínskej, jeden je na Morovnianskej ceste a jeden zamestnanec je v materskej škole SMP. Myslím, že to bude pre nich aj nová skúsenosť. Doteraz robili s deťmi, ktoré sú školopovinné, no a teraz budú s takýmito maličkými a samozrejme otvárali sme teraz detské centrum Malinkovo, kde máme pracovničku Simonku Košovu, takže toto bude pre ňu veľká skúsenosť. V priestoroch centra voľného času je v týchto dňoch nezvyčajné ticho. Hygienické opatrenia žiaľ neumožňujú, aby fungovala krúžková činnosť. Veľmi nás mrzí, že prevádzka centra voľného času je zastavená. Mrzí nás to kvôli deťom, ktoré sa prihlásili. Mali sme ich tento rok veľa prihlásených. Pýtajú sa nás stále, kedy začneme. Bohužiaľ, situácia je taká, aká je. Musíme počkať. Takže deti, tešíme sa na vás. Tí zamestnanci, ktorí nie sú v materských školách, sa v týchto dňoch venujú úpravám priestorov centra voľného času. Kladú sa plavajúce podlahy v M-klube, v hereckej klubovni, upravujú sa ďalšie priestory, ďalej budeme robiť ešte aj v starom relaxe, kde sa bude upravovať materiál, bude prebiehať inventarizácia. No, musíme dať do poriadku počítačovú sieť, pretože bola využitá celý školský rok, takže deti tam budú mať počítačovú grafiku, Minecraft, takže aj toto im pripravíme. V prípade potreby môžu centrošáci vypomáhať aj v školských kluboch základných škôl na území mesta. Všetci, ktorí prichádzajú do styku s kolektívom učiteliek a detí, musia podpísať čestné prehlásenie o bezinfekčnosti a dodržiavať hygienické opatrenia.